Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska sme išli jesť a potom sme vyliezli cez túto skalu a potom sme išli na kešku. Takže na to sa v dnešnom videu pozrieme. Ideme na to. A pozrite sa, aká skala je celá mokrá. Pozrite sa, vidíte tuto v strede, tam ten čierny flak. Hej, tak to je celá voda. Ak by ste nikto nevedeli. A presne preto my lezieme viacej tam ďalej, lebo tam je viacej sucho. Akože nechcel by som liesť tuto po tomto mokrom. Fakt to nevyzerá dobre. Tak a teraz, keďže sme na tejto lezeckej oblasti, ktorú tu môžete aj vidieť, počkajte, prepnem si mapu. Teraz to vidíte dobre, tieto skaly, tak potom, keď tam vylezieme hore, tak pôjdeme aj na túto kešku. Uvidíme sa pri jej hľadaní. Tak, za chvíľu. Tak, a pre tých, čo by nevedeli, čo sú to kešky, keška je taká krabička, ktorá je schovaná v lese, alebo proste niekde v meste. A existuje na to taká aplikácia, ktorá sa volá buď CGO alebo Geocaching. A keď si to nainštalujete, tak tam máte vlastne vyobrazené druhy kešiek. A musíte sa tam zaregistrovať meno a heslo a svoj e-mail. A keď sa tam zaregistrujete, tak vlastne môžete takto hľadať kešky, ako si to teraz ukážeme. Takže pozerajte. Karabína vyzerá napríklad takto. Čo som vám zabudol povedať, že letecký sprievodca vyzerá nejako takto a momentálne sa nachádzame v lezeckej oblasti Černý Kal, ktorá sa nachádza v Slovensku. Tak a takto vyzerá výbava lesca. Lezačky, lano, expresky, mažovrecko a príľba a potom ešte karabín. Takže ak ste nevedeli, tak takto vyzerá uzol, pri ktorom sa lezie. Tak, už sme prišli skoro pod skaly a pozrite sa, aké skaly tu sú. Teraz to nie je moc dobre vidieť. Pôjdeme bližšie. A dneska sa pokúsime vyliezť hore na túto skalu. Pozrite, už tam prvý člen našej partie lezie. Vidíte? Tak, a teraz ide liezť druhý člen našej bandy. Lezieme až sem hore úplne na ten vrch skaly a potom vám ukážeme zábery aj odtiaľ. Hej vy, prosím vás, mohli by ste nám prosím vás napísať do komentárov hardcore úlohy, ktoré by sme splnili v ďalšom dieli, tak by som bol veľmi rád. Ďakujem vám. Tak a ešte som vás zabudol povedať, že táto cesta sa volá Tisor, ktorú práve teraz lezieme. Pozrite sa. A teraz lezie ďalší člen našej bandy. Pozrite sa. Tak a teraz leží ďalšia členka našej bandy. Pozrite sa. A inak bol by som strašne rád, keby ste mi dali like a odber, moc mi tým pomôžete a už sa blížime k 50 odberateľom. Ďakujem vám, ste super komunita. Tak a teraz lezie ďalší člen našej bandy. Pozrite sa. Lezie až hore. Tak a pozrite sa, aký hrad sa nám podarilo nájsť. Rovno vám k tomu ukážem aj výhľad. Ukážeme si ten hrad ešte aj z druhej strany. Pozrite sa, ako vyzerá ten hrad z opačnej strany. Vidíte? Ideme sa pozrieť na hľadanie kešky. Tak a našli sme kešku. Ideme si ju spoločne otvoriť. Vyberieme si ju. Tak, tu je keška. A je v nej takáto krabička a v tom je zápisník a pozrite sa na veci, ktoré sú v nej. Dá sa do nej zapísať aj takouto ceruskou. Takto zapisujete na tento papierik, ktorý je v tom. Tak sa s vami na dnes lúčim a vidíme sa pri ďalšom videu.
Ahoj.